Ježiša Krista. Ďakujem Bohu za dnešný deň, že sme sa tu stretli. Chcel by som medzi nás privítať Folkestone. Dover. Dover. Bratia a sestry, Boh povedal Dávidovi, postav mi chrám. To je, keď mu Boh povedal to bol predobraz tomu, ako Ježiš hovorí jednému farizejovi, že zbúraj tento chrám a ja ho postavím za 3 dní. To je to, že keď Ježiš Kristus stal na 3. deň, my sme s ním stali ako chrám Boží. Brat a sestra, predtým ľudia museli ísť v chráme, lebo Boh je taký čistý a ešte predtým nebolo spasenie, že človek mohol mať obecenstvo s Bohom. Ale keď Kristus stal na 3. deň, tedy sme stali všetci s ním a teraz môže každý z nás osobitne mať obecenstvo s Bohom. To, že Ježiš Kristus zomrel a dal ti nový život, on ti dal priestor tomu, aby si mohla sama osobitne, brat a sestra, ty buď chrámom, my sme chrámom. Hovorí to 1. Korinským 3:17, brat a sestra. Ty si ten, to čo Boh pomohol, aby si ho chválila, Pane. Ďakujem ti, Pane, za všetko. Môžeme sa postaviť, môžeme chváliť Pána za to, lebo on nás učinil tými, to sme teraz. Amen. Halleluja, ďakujeme Bohu za to. Amen. Sláva mu za to.